Nazar oňívací názvy tomu ďalšieho videa, no a na som sa mýlil. Sezóna je až zajtra, nie dneska. Ale mňa napadla taká jedna vec, že čo keby som dneska otvoril všetko okrem týchto megaboxov. Máme ich tu celkom 5, takže by som rovno išiel aj začať. V tomto bigboxu nebolo nič. Starý! Dobre, otvárame ďalší. To nie je dobre. Megabox až na zajtra. Keď zajtra je tá ďalšia sezóna, tak by som to radšej nechal tak. Tak. No ináč dobre. Ináč paráda. Máme 20 gemov. Ale ja som to tak trošku zrátal a budeme mať tých gemov asi tak 50. Maximálny počet. A mohol by som si potom za to niečo potom kúpiť, napríklad coiny zase. Penny! Môj tretí účet. Dobre, megabox, to až zajtra, to až zajtra. 40, mám 40 gemov teraz. Toľko gemov som ešte ani nemal, ani vám poviem. No. Ja myslím, že to, že hej, koniec. A 88, to asi není nič moc. A viete čo, ja to dám rovno na to penny. Načítalo sa to? A už sme na 28 týru. A my máme koľko týrov? 49 asi. Megabox neotváram. Ten by bol asi čas. Poko! Až konečne. Padol. Ja proste... 2 dní zarábam na tom, aby som mal proste toho čo najviac tých týrov, aby som to nechal na jedno video. Ďalších 5... Nie. Idem to pekne... A dám to na toho boka už keď tak. 50? Tak to som mal dať na penny. Aha. 50 gemov máme. Rovných 50. Potom za chvíľku pôjdem do shopu a poviem vám, že čo by som si mal kúpiť potom. Neviem, na čím by som tak uvažoval. Možno počkám do tej 10. ešte takých 20 minút a... No. Megaboxy neotvárame. Ale až dobre, dobre, paráda. Nie, počkať, ja to dám... Tak na toho Elprima, keď už nám už keď tak padol. Počkať, ja som to nezrátal! Ja som to nezrátal! 60 gemov ideme mať. To je dobre. Ja vlastne, hej, pretože ja som ešte zarábal si, lebo ja som bol vtedy iba tu, keď som včera točil to video a potom som si ešte zarobil na nejaké tie týry, dobre. Megaboxy neotvárame, to až zajtra. Áno, zase zajtra. No. Už by nám mohlo iba z tých megaboxov niečo padnúť. Ľudia, ja som tie megaboxy otvoril, až som si za tých 60 gemov kúpil ten zlacnený megabox a nič mi z toho nepadlo, ani z tých megaboxov.